Španielské vtáčky sú jedno z našich najviac podceňovaných retrojedál. Začneme slaninou, z ktorej časť nakrájame na drobno a časť na hrubšie pohádky. Ďalej pozdĺžne nakrájame kyslé uhorky a uvarené vajíčka, čo nám vo finále vytvorí pekný rez. Hovädzie mäso narežeme na tenké pohaty a ešte dobre vyklepeme. Z jednej strany osolíme, okoreníme, potrieme jemne horčicou a vložíme pohaty slaniny, uhorku a vajce. Takto spracujeme celý kus mäsa, čo je celkom prpláčka, ale na konci to určite stojí za to. Pevne zrolujeme a zviažeme, aby to všetko držalo pokope. Ešte jemne osolíme a okoreníme aj z vonkajšej strany a rozpálime si bravčovú masť. Mäso na viackrát poriadne opečieme zo všetkých strán do zlatohneda a vyberieme. Vložíme slaninu na drobno a chvíľu škvaríme. Pridáme cibuľu, ktorá na seba naviaže všetok výpek a pokračujeme do hneda. 2 minúty opražíme múku, prihodíme bobkový list, papriku a premiešame. Postupne za stáleho miešania prilijeme vývar, vrátime mäso, prikryjeme a dáme do vyhriatej rúry na 3 hodiny pri 140 stupňoch. Vyberieme mäso, jemne polieme, prikryjeme a dáme bokom na teplé miesto. Z omáčky pozbierame trochu tuku z vrchu, prebehneme mixérom a scedíme. Zredukujeme do hustejšej konzistencie, postupne pozbierame z povrchu penu a dochutíme nálevom z uhoriek. Vtáčky zbavíme špagátu a nakrájame dobre ostrým nožom. Servírujeme napríklad s ryžou, poriadne polieme omáčkou, môžeme dozdobiť petržlenovou vňaťou a tradičné jedlo máme na stole.